Vďaka seriálu, v ktorom hrá, sa neobáva puberty svojich detí. Herec Marián Miezga je presvedčený, že práve rodinný seriál Našiho naučil, ako zatočiť so všetkými nástrahami, ktoré ho čakajú s jeho dvoma synmi. A má v plánoch ešte dcérku? No, idete akurát vhod. Ako máte najradšej pečené zemiaky? Na plátky alebo na kocky? To je jedno, oci. Ja som ti to hovorila. Majo Miezga ako otec z rodiny v seriáli Našej vychováva troch starších synov. V skutočnosti má doma Borisa a Filipa, ktorí majú 8 a 9 rokov. Takže ty vlastne v tom seriáli vidíš, ako keby, čo ťa čaká. Nemáš z toho niekedy des? Nie, práve, že ja mám výbornú predprípravu toho všetkého. A vlastne tieto nástroje si ja, aby sa dalo povedať, že predpracujem v tom seriáli a potom vlastne v bežnom živote je to úplná hračka. Keby bol sám kokej, tak by som o tom vedel. Si istý? Ako si môžem byť istý? Mám sa opýtať? A nie, preboha, to nerob, nie. To by bolo trápne. Aký je tento skvelý herec vlastne otcom? Najlepší, ja som otec roka. To si podľa, ako si na toto prišiel, že si otec roka? No, lebo pozeral som rôzne štatistiky a nikto sa akože nevyrovná. Nikdy som nevedel, že by bol niekto iný otec roka, tak som sa ja navrhol sám. Svojim dvom synom venuje všetok svoj voľný čas. No, napríklad zajtra ideme na takú apaluchu, sa to volá. To znamená, že ideme otcovia s deťmi a je to veľmi príjemné. Sa nebudem pýtať, že čo tam budete robiť? Spýtaj sa deti. No, napadla mi ešte jedna otázka. Majo má dvoch synov. Chlapcovia sú perfektní. Tak prepočítavam, 9 a 8 si hovoril. To by sa dievčatko ešte mohlo, nie? Či? Ďalšia otázka. Erika Barkolová, Televízia JOJ.